Ahoj, vítam ťa od tohto videa. Dnešné video bude z mapy... jak sa volá? Neviem názov, ale viem, že to je nejaká poľská mapa, ktorá má docela veľké hodné polia. Každopádne jej názov budete mať na videu a odkaz na mapu v popisku videa. Za začiatku tu vlastníme jednu luku s takou malou polofarmou, alebo niečo tak by som to nazval. Tu máme ďalšiu hlavnú farmu. Ďalej vlastníme pole číslo 8. Ďalej tieto dva malé... to patrí k farme, takže budeme sa pozrieť, čo tam je. Čo sa tam nachádza. Uvidíme. Pozrieme sa, aké tu máme stroje od začiatku. Tie je tu Valtra. Tu asi predám. Ja si kúpim asi John Deere. Ďalej tu máme T6, ale nakoľko to je taká väčšia mapa, tak asi tieto dva traktory predáme neskôr, nie hneď. Ďalej tu máme lištu na kombajn, dva vleky, manitu. Či Massey, to je dokonca Massey. Teleskopický nakladač. Kombajn od Masseya. Ďalej príslušenstvo. A to asi popredávam. Možno si nechám len tento Joskin. Uvidíme. Každopádne pozrieme sa, či sú tu misie, či sa tu dajú robiť misie. A áno, misie sa tu dajú robiť. Čiže... A celkom... Pekné sú misie za tie misie. Pole 10. Čo je pole 10? Veď mi nepovedzte, že toto je pole 10. A bojím sa... Nie, toto je pole 10. Každopádne 160 tisíc za to pole. Ale to budeme asi neskôr robiť. Teraz by som sa prešiel po mape. A to bude asi ideálny tuto T6. Naštartujeme si ju a mapu si schovám alebo začal ju nechám. Tak kým nám dozrie plodina, tak sa môžeme ísť previesť po mape. No, táto T6 je taká malinká, to je taký malý trpazlík. Snáď nie odsúť volant, tak uvidíme. To je taká mini farmička. Dá sa povedať, že tu je... priestor na palety. Po prípade na nejakú techniku. No ale tu vyzerá, že tu je nejaké pevné hnojivo, to uvidíme. A tu je ďalší hangár na techniku.
Tu máme prístrešok a techniku a tu máme lúku, z ktorej by som chcel zrobiť senáž alebo siláž. Musíme pozrieť, bioplinka je tu vzadu. Idem sa pozrieť, čo je, čo sa nachádza tuto. Čo je tak poblíž k tomu. Nechce sa mi tam ísť traktorom. Vlastne klasicky tu máme obchod. Taký modernejší. Je to nová mapa. Dneska vyšla, alebo včera, lepšie povedané. Ja som ju objavil asi o 2 hodine ráno, keď som sa zobudil. Toto je to jedno veľké pole, ktoré má 52 hektárov, ale my sme chceli ísť pozrieť, čo sa nachádza toto. Vyzerá to jak nejaká plocha, ale netuším, čo to je, čiže partneme sa do bioplinky. A tu sú jamy v bioplinke. Dosť mi pripomína mapu Eurofarm, ktorú som hrával. Čiže tam boli také väčšie polia. A my sa prejdeme smerom pri tú deviatku. Ja to striniem, keď tam budeme, lebo to je peši tam je naďaleko. Takže za chvíľku už budeme na tom mieste, kde sme chceli ísť. Ak sa nemýlim, ono to vyzerá jak... Ale neviem, či to není výkup, alebo nákup močovice, močovky. Jedno by malo byť ako sklad, a druhé ako... predené miesto. Neviem, každopádne si to potom otestujeme. Čo prvé by sme mohli robiť na tejto našej farme? Keďže techniku máme, vlastníme toto pole, ale to ešte nie je dozreté. No je to v poslednej fázi rastu. Čiže by sme mohli ísť... Počkajte. Poistku nemáme žiadnu. Bioplinka stojí... Koľko? 350 000. Viem, že veľmi dobre sa zarába celkom na bioplinke. Predají siláže, a palíkov. Vidíte, siláž. To má celkom dobrú cenu. Popravde ani nevyzná sa v týchto trávach. To je asi nejaká druh plodiny trávy a siláž z toho seno. Také veci. Nemám tu Maize Plus, čiže to je v základe tej mapy. Senné plety. Ja to vidím tak, že... My máme zadnú sekačku. Tam má 43 metra. Čiže by sme si kúpili ešte
Prejedno. Filipíny si ešte pre jednu sekačku. Mover, toto ne... Toto isté mi ukazovalo aj na mape... Na mape Czech Map by Stefan. Tu neviem presne, čo to znamená, ale ja by som si kúpil tuto od Putingra. Dáme si jasné, že je použitú. Oprava sa dá potom za pár šupov dať. Dobre, spätkaj 70 koní. Kúpime toto. A máme vlastne od originálu túto. Tam 80 to je. No, to je 150 koní cca. Čiže... Ktorý z našich traktorov to unesie? Volta. OK, nemáme sa o čom baviť. Čiže bereme Voltru. Voltra, kde si? Tu si. Voltra, tu si. Ale... Ja s tebou Valtorom najprv prejdem do obchodu, tu si necháme zavaže. My ťa trochu prekonfigurujeme. A teraz som si všimol, že ja tu nemám mod na ukazovanie spotreby a podobné veci, čiže to ja si ponachádzam. Neviem, ja tam mám cca 420 modov. Čiže ja potom musím nájsť, ktorý mod to robí. Lebo teraz to momentálne neviem z pamäti. A ja si musím nájsť ešte kosačku. To je silo. Tu sú silové jamy. Dobre, tak teoreticky môžeme urobiť siláže tým, že to navozíme sem a potom to predáme. Je tu výkup, alebo keď to sa predáva v bioplynke. Dúfam, že sa to chytne v seníku. A kde je seník? Seník, sena. Seník je tu hore. Tu máme potom aj pílu, čiže môžeme sa potom tam dostať. Dobre. Hrám na volante, čiže to je také všelijaké s tým ovládaním. Ja idem cez silárnu jamu, nevadí. Ale ako kúkam, tak mám rozladený trochu ten volant. Zostáva. Čo sa týka Farmingu 22, tak budem si ho kupovať, ale neviem kedy. Možno až keď budem vidieť nejaké prvé videá z toho, z tej hry. A uvidíme, jak vám bude baviť 19 ešte. Možno ostanem dlhšie u 19. Keď tu je brána. Ideme cez bránu. A obchod je odtiaľto naľavo. Ak sa mi to dobre zdá. Máme tu zapatú dopravu, čiže... Cez toto nevidím, toto by sme tu museli mať. Ej, OK, to bolo tesnotka.
To bola tesnotka. Dobre, tak už sme u obchodu, len počkaj kamarát, brzdy, brzdy, jo, to neopáliš. Poďme u obchodu. Čiže ideme si zobrať. Poprvé tú prednú kosačku a ešte si vezme trochu pozrieme konfiguráciu tohto tejto Valtry. Ja osobne Valtru moc, počkej, tu je bankomat, to my jedeme sa, my musíme ísť asi tam do garáže. Prvý, toto tu odstojíme. Op, toto sme to možno rozbili, nevadí. No tu je, čo to je Tesla? Vyzerá tak Tesla, alebo niečo také. A kde sa tu opravuje? To som nechcel. A to je zozadu. Že by to bolo zozadu? Kde sa toto opravuje? Konfigurácia. Nápoveda. Skúsme ísť dozadu. A keď sa to nebude dať nakonfigurovať, tak budeme pracovať. A potom ja prídem na to, kde sa to konfiguruje. Nevidím tu nikde tú značku, čiže sa to asi nedá konfigurovať. Hadi, tak dopadne. Na povedu si schováme. Ja som ešte na Valtre nikdy nejazdil, preto mi príde ten zvuk tak divný. Ale čakal som, že budem mať taký hrubý zvuk. Tak, pripojí sa. Dáme si pohľad znútra. Ideme na tú lúku, ktorá je hneď kúsok od obchodu. Hej, človek uhni. Dobre, tak prejdeme. A lúka je po ľavej strane. Kde to je viac na tú lúku. Či ten viac bude aj na farme. Áno, viac bude aj tuto na tejto mini farme. Teraz skúsim nájsť odbočku na tú minifarm. Hm,
My sa na krajiny nezavádzame autom. Mapka, kde si mapa? Vyzerá, že tu je nejaká cesta pred nami. Čiže pozrieme sa, uvidíme. Zatiaľ tu žiadny zjazd nevidím. Áno, tu je. Dobre. Tak. Dobre, tuto už môžeme valiť. Tu je celkom rovná cesta. Dlho som hľadal mapu, kde sú celkom pohode rovné cesty a nie sú tam skokanské mostiky. Ďalšia výhoda tejto mapy je, že má kravín hneď na farme. Čiže nemusíme behať po celej mape. Keď teraz neviem, do ktorej strany. Ja som si to vypol. Dobre. Zapneme. Prepneme dozadu. Rozložíme. Tie dáme vonkajškom. Tie ho zapneme. Prepneme si na traktor. Stlačíme CTRL-V. Áno, a spustilo na to pekne. Dobre to peruje. A áno, ideme momentálne 16 km rýchlosťou, aj keby môžeme ísť 22 len, keďže som si kúpil opotrebovanú kosačku. Musel by som opraviť. A koľko stojí oprava vlastne cez odchod? Koľko stojí oprava? No, to je dobré. Tak. A hneď sa zvýšila tá rýchlosť. Chvíľku tu budeme kosiť, toto pole. Toto lúku teda. Čiže ja ju pokosím. Teda budeme pomalinky kosiť, nebude to za chvíľu, bude to chvíľku trvať. A ja sa vám prihlásim, alebo sa s vami rozlúčim ešte na konci videa. A toto dám tak do takého timelapsu. Čiže my potom... Takže zapáčujeme za neskôr. Tak si užívajte videjko a my sa tak počujeme. We'll be right back.
Takže som späť. Pomaly sa blížime ku koncu tohto pola. Ešte tu máme na jeden riadok. Ale na boku nejaké vynechávky. Čiže to dorobíme. A potom mi napíšte do komentu, či to mám robiť ako balíky sena a tak ich ísť predať, alebo či to mám urobiť balíky trávy, ofoliovať ich a následne ich predať. Abo či chcete, aby som ich to ešte vynecháme. Tak. Abo či chcete, aby som to dal do riadkov a potom zberacím vozom zaniesol do silážne jamy. Každopádne to budeme robiť aj v ďalšom videu. Neviem, čo by ste chceli, aby som robil v ďalšom videu. Malo by byť tak ďalšie video tak do týždňa vonku. Tak ešte túto tu obkosíme trochu. Pokiaľ to po túto cestu je tuším pozemok, čiže okolo týchto stromov to môžeme ešte zobrať. A takisto mi napíšte, či to chcete klasické videá, alebo len čisté timelapsy. Bo pokiaľ by ste to chceli len čisto ako timelaps, tak tie môžu vychádzať oveľa častejšie, len momentálne na natáčanie videí nemám moc čas. Je to sa dá len určité dni. A keď tak napíšte, či to chcete ako stream. Aj ten by sa teoreticky dal urobiť. Všetko záleží od vás. Hlavne si vás to bude baviť. Tak neviem, či tieto stopy majú kolíziu, tak radšej nechcem do nich naraziť, tak ich radšej obchádzam. Ale tuším, majú kolíziu.
Jo, majú kolíziu. Zvedneme si pre zadnú kosačku, to si zložíme. Počkaj, zatiaľ máme jednu lúku, čiže teoreticky kosačky môžem mať uschované aj tu. Ich môžem mať aj tu schované. Tu máme New Holland. Dobre, Baltru zoberieme naspäť na farmu. Tak, ak sa ti toto video páčilo, kľudne tam môžeš nechať like, napísať do toho komentára, ako spracovať tú trávu na tej lúke. A ja sa na vás opäť teším pri nejakom ďalšom videu. Takže zatím sa majte a čau čau.